Milí moji priatelia, čitatelia, milovníci kníh, vítam vás pri ďalšom krátkom autorskom čítaní. Predstavím sa vám, som Marcela Galová, spisovateľka, ktorej vyšli romány Alternatíva, Muži s vôňou, Stávka na víťaza. V edičnom procese je ďalšia kniha Miluj ma alebo Zabi a Patová stredná. Tieto dve by mali výjsť v tomto roku 2024. Toto krátke autorské čítanie sa bude týkať mojej najnovšej knihy, ktorá teraz vyšla v marci v vydavateľstve Agaton a volá sa Stávka na víťaza. Už samotný názov evokuje, o čom asi tá kniha bude. Je to príbeh lásky, zrady zo sveta biznisu, finančných trhov a ambícií mocných. Hľadanie krásy života a zmyslu života a osobnom úspechu uprostred tragických zlyhaní. Všetko sa v tej knihe začína tým, že sa hlavný hrdina Thomas Gregg, bohatý investor, zamiluje do parížskej umelkyne. A viete si predstaviť, že sa mu život týmto asi obráti na ruby a jednak začne prehodnocovať svoje životné hodnoty a priority. A všetko sa skomplikuje vo chvíli, keď jeho snúbenica Kate záhadne zmizne. A zároveň v tom istom čase sa nakumulujú okolnosti nepriaznivo tak, že začína byť na úteku. Je obvinený z vraždy a z finančných podvodov. Či sa mu podarí vymaniť z reťazí intríg a honby za bohatstvom a z burzových machinácií a vymaniť sa aj z rodinných stereotypov newyorskej smotánky, do ktorej patril, v ktorej sa narodil a vyrastal, tak to sa odkryje až v závere príbehu. Či Thomas nájde svoju životnú lásku a či odkryje svoje skutočné poslanie, či sa mu podarí očistiť svoje meno z podozrenia z vraždy, to o tom všetkom rozpráva príbeh Stávka na víťaza. A hoci sa dej tohto akčného thrilleru odohráva na Wall Street a v iných svetových veľkomestách, Londýn, v Singapúre, v Paríži, tak tie finančné trhy a prostredie s nimi akoby konkurujúce prostredie umenia, parížského umenia, galérií, múzeí, predsa len príbeh popisuje najúžšie rodinné vzťahy. A tie sú žiaľ poznačené mocou a bohatstvom. Ja sama som milovničkou cestovania a v prípade, že si nemôžem dovoliť cestovať z nejakých dôvodov, tak mám tú výhodu, že mám veľmi živú fantáziu, zavriem si oči a predstavím si akékoľvek mesto na zemeguli. A pre lepšie popisovanie potom týchto miest v knihách samozrejme mi pomáha Google na nezaplatenie. Takže skúmam, študujem a vzdelávam sa aj v geografii a v zemepise, tak aby som bola trošku v obraze, keď tie svoje postavy vkladám do tých miest. A snažím sa to teda robiť veľmi presne. Takže napríklad tí z vás, ktorí ste boli v New Yorku, alebo sa tam chystáte a budete držať moju knihu Stávka na víťaza v rukách, alebo ju budete mať stiahnutú ako aj knihu v mobile, tak si budete vedieť overiť, že naozaj ten Thomas, keď sa prechádza po Brooklynskom moste a vracia sa na 5. Avenue, tak tie reálie tam budú sedieť na rohu ktorej ulice sa zastaví, kde aký obchodík je a kde aké metro, zastávka metra, aké spoje
treba využiť, aby sa dostal tam, kam chce. Takže to všetko by malo sedieť a to mňa teda veľmi, veľmi baví. Vo svojich knihách alebo v mojich knihách to teda nájdete dosť často, nielen v tejto poslednej, aj v tých predošlých. Zároveň som sa snažila, aby táto kniha bola moderným a akčným dielom. Aby to nebola nejaká ekonomická encyklopédia o finančníctve, o ekonomike, o Wall Street, o fondoch, o forexoch, indexoch, ale aby to bolo príjemné čítanie, aj povedzme oddychové čítanie pre každého, kto zároveň popri svojej kariére hľadá aj hlbší zmysel svojho života. Takže nie je to, odvážim sa povedať, úplne ľahká literatúra. Je to literatúra, ktorá sa opiera aj o nejaké motivačné princípy, prvky motivačnej literatúry a osobnostného rozvoja. A viete, že tam sú vlastne isté pravidlá, ktoré človek, keď pochopí alebo keď sa vzdeláva v nich, tak zistí, že nie je to vždy ľahké a príjemné to aplikovať do praxe. Jednoducho to vyžaduje seba zaprenie a naozaj pevné odhodlanie sa pustiť do akejkoľvek zmeny. A o tomto aj hovorí tá hlavná postava Thomasa. On tiež veľa investuje do svojho osobného sebarozvoja a takým zjednodušeným jeho nejakým posolstvom pre nás čitateľov, pre mňa, pre autorku by mohol byť aj fakt, že niekedy stačí úplne malá zmena, každodenná malá zmena, sústrediť sa len na jednu maličkosť, pozitívnu zmenu v každého dňa. A niekedy to urobí viac, ako keby sme sa nastavili na to, že jeden deň chcem prežiť absolútne dokonale. Tak v knihe a v jednotlivých kapitolách určite čitatelia nájdete aj takéto motivačné prvky. A každá kapitola je aj nazvaná alebo začína akýmsi citátom, nejakou aforizmom alebo múdrou myšlienkou, ktorá korešponduje potom s obsahom tej kapitoly, ktorá je potom v tom deji akoby prerozprávaná. Mojou ambíciou pri písaní knihy bolo priviesť čitateľa aj k nejakému hlbšiemu sa zamysleniu nad hodnotou peňazí, nad hodnotou rodinných vzťahov. A myslím si, že iba ak sa toto podarilo, tak iba v tom prípade tá kniha a to čítanie mojej knihy stálo za to. V nasledujúcich pár minútach by som sa dotkla niekoľkých kapitol, ktoré najviac nejak reprezentujú knihu alebo dej tejto knihy a zároveň vám ju trochu predstavia a rozhodnete sa, či stojí za prečítanie. A verím, že teda vás zaujme a zároveň by mohla byť vhodnou aj vhodným darčekom pre niekoho, kto sa témou financií, ekonomiky, ale aj trošku krímy a detektívnych zápletiek zaoberá a zaujíma ho to, a tak by to mohlo byť celkom príjemné čítanie aj pre nich. Samozrejme, podstatným prvkom celého toho deja je aj láska a vzťah. Je to nosný prvok, ktorý najviac ovplyvnil hlavného hrdinu a aj nej sa budem chvíľočku venovať a prečítam úryvok z kapitoly. Takže prvý úryvok sa začína citátom: Veľké bohatstvo je výsledkom veľkého sna. Tú kapitolu už čítať nebudem, pretože v mojich predošlých autorských čítaniach som ju už viackrát spomenula a doslovne aj čítala. Takže ak budete o ňu mať záujem, prečítajte si alebo vypočujte si.
ale zhrniem len ten základ, ktorým charakterizujem tú hlavnú postavu Thomasa, kde u ňoho vždy ide o to, aby svoju ctižiadosť a svoju ambíciu zbohatnúť a ovládať ľudí, ovládať svojich podriadených, nejak kultivoval aj takým tým ľudským spôsobom, etickým, morálnym. A tým, ako je vlastne tá postava zacielená aj na nejaké hĺbšie prežívanie a to také morálne prežívanie života, tak tým si akoby koleduje o naozaj zásadný obrad. A cieľom bude dospieť k rovnováhe. A práve tento obrad a tento proces dospieť k rovnováhe, k životnej rovnováhe sa stane až na podnet Kate, jeho priateľky. Thomas sa vždy obklopuje dobrými ľuďmi, pretože verí, že iba v tomto prípade bude šťastný. A iba v takomto prípade aj vybuduje svoje impérium a vybuduje nejaký úspešný biznis. Takže na tomto si vždy veľmi zakladal a triedil si okruh ľudí, ktorí mu boli blízki, ktorých si pustil bližšie k telu. No ale najväčším vplyvom teda na ňo mala Kate, jeho priateľka, umelkyňa, ktorá má úplne iné životné hodnoty a životné nastavenie a samozrejme aj nejaký životný cyklus. Tak teraz, ak dovolíte, krátko prečítam ich vzájomný príbeh a popis ich vzťahu. Názov kapitoly: Milujem ťa preto, kým som sa stal, odkedy som s tebou. Po spárnom dni sa čiastočne ochladilo. Thomas myslel na Kate. Už ju pár dní nepočul. Nostalgicky sa zahľadel kamsi do diaľky a vynorila sa mu spomienka, keď sa spolu plavili po Karibiku. S ňou prežíva lásku inú ako s Adelou. Nebola to závislosť, súboj dvoch ľudí, ktorí sú jeden z druhého neustále sklamaní, ktorí sa dookola udobrujú v reťazci citových výlevov. Nebolo to ako manželstvo s Adelou, manželstvo z rozumu, so ženou toho správneho otca. S Kate to bolo úplne iné. Cit hlboký, plný mieru v duši. Po tej láske už nemuseli túžiť, už ňou boli obaja naplnení, nepotrebovali nevyhnutne prítomnosť toho druhého, aby si ju uvedomovali. Bola v nich hlboko a reálne. Nesebecká, ako vyššie pochopenie stavu harmónie a rovnováhy. Kate to vnímala rovnako. Podobne ako Thomas, aj ona si predtým prešla vzťahom, ktorý bol plný žiarlivosti, neistoty a dokazovania vlastnej dôležitosti. Vzťahom nezrelým a detinským, kde si obaja neboli istí svojou vlastnou hodnotou a tak si ju vynútene potvrdzovali navzájom. Až to dospelo do neúnosného stupňa neslobody a sofistikovanej šikany. Bol to vzťah odsúdený na zánik. Thomas a Kate uzavreli dohodu podľa múdrosti starých Toltékov. A bol to ten najhlbší záväzok, aký si mohli vzájomne vyjadriť. Slová budú s presnosťou používať na vyjadrenie svojich pocitov. Nebudú si brať veci osobne a v situácii, do ktorej by nechtiac vmanipulovali jeden druhého, si zachovajú vždy voľbu slobodne reagovať. Nebudú žiť podľa očakávania. Každú chvíľu prežujú ako najlepšie vedia. Len čo sa nad ránom dostal Thomas opäť na pevninu, zatelefonoval Kate. V týchto pár vetách asi vidíte, že som sa teda snažila popísať nejaké základné stručný návod, aby to medzi dvoma ľuďmi fungovalo. A čo sa ma teda najviac dotýka, je
veta alebo uvedomenie si, že si dvaja ľudia, hoci spolu žijú, nechávajú slobodu. Nechávajú slobodu reagovať po svojom a zároveň prežívať každú chvíľu svojsky tak, ako najlepšie každý vie. A to si myslím, že je asi úplne to najpodstatnejšie aj v našom ľudskom živote, je žiť život podľa svojich vlastných predstav. To neznamená nejak, že začneme byť hluchí, slepí voči svojmu okoliu a voči potrebám ľudí, s ktorými žijeme. A skôr naopak. Snažiť sa žiť ten svoj život tak kvalitne a tak slobodne a šťastne, aby z toho mali prospech aj tí, ktorí sú s nami, ktorí žijú vedľa nás. Pretože osobne si myslím, že to, čo ľudia na smrteľnej posteli najviac ľutujú, je to, že svoj život neprežili podľa svojich predstav, ale že sa podriaďovali a žili ho podľa predstav iných. Takže aj o tom nás trošku učí alebo rozpráva nám náš príbeh. Ďalším takou nosnou témou je téma ekonomická alebo finančná, o peniazoch, ktoré sa nás vlastne týkajú každého jedného z nás viac alebo menej. V prvom rade ide o nejaký základný model ekonómie dobra a zla. O nejaký model, kde si človek uvedomí, že keď produkuje kapitál, tak by mal byť zároveň aj veľmi zodpovedný za to, čo ním vlastne vytvára a ako ním pôsobí na to svoje okolie. A ak naplní svoju čašu doplná až tak, že jeho osobná čaša preteká, tak by sa mal vedieť s tým nadbytkom a prebytkom aj podeliť. To samozrejme súvisí s nejakým našim sociálnym cítením a s charitou. A je to veľmi intimná, individuálna otázka, ktorú si každý zodpovie nejak sám vo svojom vlastnom svedomí. A pozorný čitateľ vlastne v tom príbehu zistí alebo prečíta si aj nejaké tie zásadné otázky alebo nejaký návod na to, ako si kultivovať svoje vlastné osobné cítenie, ekonomické cítenie, sociálne cítenie. V deji sú dve také hlavné postavy. Postava otca Nelsona, ktorý je teda chladný finančník a veľký manipulátor. A ten považuje biznis za nejakú naozaj vnútornú prioritu alebo životnú prioritu a akceptuje aj ekonómiu násilia. Takými tými chudobnými ľuďmi, ktorí žijú v závislosti od mesačnej výplaty a ktorí sa zadlžujú a žijú v debete, tými pohŕda. A ide až do takých extrémov, že vlastne nejak prezentuje aj to, že aj samotnú vojnu, čo je teda totálny extrém, považuje len za celkom výhodný biznis. No a v porovnaní s ním, alebo ako jeho protiažku je vykreslená postava jeho syna Thomasa, ktorý vychovaný vlastne na tých istých princípoch, avšak zároveň má svoju vlastnú cestu, slobodnú cestu, v ktorej objavuje aj iné nejaké zásady tej ekonómie dobra a zla a akceptácie ekonómie násilia alebo neakceptácie. K tomu Nelsonovi by som možno prečítala krátky úryvok, ktorý sa dotýka práve tejto témy ekonómie násilia.
Kapitola má názov Ak prejavuješ iba svoju zlú stránku, ako sa môže zrodiť láska. Nelson sa nikdy neštítil násilia. Považoval ho za prirodzenú nutnosť spoločenského vývinu a prosperity. Podobne ako ostatní z jeho spoločenskej vrstvy akceptoval predovšetkým ekonomické násilie a povýšil ho na nevyhnutný princíp, ktorý vedie k politickým rozhodnutiam v prospech najbohatších ľudí planéty. Tak sa bohatí stávajú bohatšími a chudobní chudobnejšími. Čo na tom, že na následky chudoby a ekonomickej nerovnosti zomrie dnes ďalších 21 000 chudákov? Veď predsa prispieva na charitu a impozantné sociálne aktivity v najchudobnejších častiach sveta. A to nemalými peňažnými čiastkami. Sám však vie, že to nestačí. Že to nikdy nebude stačiť. Pokiaľ sa nezmení štruktúra trhu a politický prístup k ekonomickému rozhodovaniu, vždy to bude iba náplast na rany, ktorými sa nič nezahojí. No je tu načrtnutá taká krátka nejaká predstava aj o tých našich charitatívnych akciách a zbierkach a kadejakej pomoci, ktorá povedzme putuje do tretích krajín sveta a ktorá sa žiaľ možno ani nedostane na miesto určenia a ak, tak je to proste kvapka v mori, ktorá sa roztopí a vsiakne do púšte. A celý problém hladu a biedy v týchto krajinách sa musí riešiť úplne inak, komplexne a nie cez len nejaké jednorazové zbierky a dotácie. Takto nejako uvažoval Nelson a Thomas zasa ten sa učil zvažovať tú ekonomickú stránku do takej miery, že v čase, keď sa človeku darí, tak by mal svoj zisk rozdeliť na čiastku, ktorú povedzme investuje. Túto čiastku teda by mal vziať len zo svojho prebytku, čiže ak by o ňu aj prišiel, tak sa vlastne nič také hrozné nestane a oželie to. Čiastku, ktorou si zabezpečí svoju rodinu, svoje deti a istý životný štandard, na ktorý je zvyknutý a na ktorom mu záleží. A investuje tak do detí a do svojej rodiny a do prítomnosti, do prítomného okamihu. A čiastku, ktorú si odkladá na horšie časy. Čiže nejakých, povedzme, 20% zo zisku si zasa odloží na dni neúspechu, na dni chudoby alebo inflácie, alebo až do krajnosti, do obdobia vojny napríklad. To tiež nie je úplne na zahodenie táto myšlienka, pretože žijeme v dobe, kedy nás aj táto hrozba dotýka sa nás a ohrozuje nás. No a v neposlednom rade čiastku zo zisku by mal venovať aj svojim rodičom alebo teda tým, ktorí doňho investovali, čiže vrátiť to, čo je sám dlžný niekomu. Takže v tej knihe sa snažím takýmito nejakými prerozprávaniami a skrytými myšlienkami zároveň trošku aj nejak edukovať, ale samozrejme nenásilným spôsobom. Ja si myslím, že každý čitateľ a každý milovník kníh je človek zbehlý v tomto čítaní medzi riadkami. Na to sme zvyknutí, keď radi čítame a milujeme literatúru, tak tento cit už máme vypestovaný, že v
vieme v tom deji čítať aj medzi riadkami a niekedy pochopíme, že práve to, čo je nevyslovené alebo len načrtnuté bez nejakej jasnej odpovede, tak práve to je možno to najdôležitejšie, pretože nás vťahuje do deja a robí nás súčasťou toho deja. A ja ako čitateľka som veľmi rada, keď mám ten pocit, že so mnou autor komunikuje. Že síce možno niečo nahodil, nejakú návnadu, nejaký príbeh a vďaka svojmu umeniu a fantázii ho krásne rozkreslí, ale vtiahne ma do deja tak, že zároveň mám pocit, že aj sama zodpovedám na tie otázky, ktoré sa tam vyvstanú. Tak toľko možno k prezentácii mojej knihy Stávky na víťaza, ktorá vyšla v marci tohto roku 2024 vo vydavateľstve Agaton. A v tomto vydavateľstve sa budete môcť tešiť aj na ďalšiu knihu, ktorá je pred dokončením a tiež by mala výjsť tento rok, Patová stredná, ktorá bude príjemná pre tých, ktorí majú radi detektívny žáner a online priestor, v ktorom sa dnešní mladí ľudia alebo milovníci online hier pohybujú, s radosťou pohybujú a je to asi akási taká alternatívna realita k nášmu životu každodennému. Takže aj na to sa budete môcť tešiť a ja sa s vami teraz v tejto chvíli lúčim. Ďakujem vám veľmi, že ste so mnou strávili tento čas a zasa v niektorom ďalšom autorskom čítaní. Zasa dovidenia.